Váš vodič robí aj taxi dispečera za volantom? Prichádzate možno o 25% objednávok, ani o tom neviete. Keď vodič práve telefonuje so zákazníkom počas jazdy, popri tom stráca ďalšie zákazky, ktoré má na zmeškaných hovoroch. On všetko drží v hlave a je vlastne také úzke miesto vašej firmy. Ak kolegovia na zmene niečo potrebujú, všetko ide len stále cez neho a cez vysielačku, aby im pomohol. Prezvaňanie zákazníkov, hľadanie sa medzi zákazníkom a vodičom, nahadzovanie časových objednávok. Senset platforma rozdelí vaše prichádzajúce hovory z telefonických objednávok poctivo a férovo, rovnomerne medzi pracujúcich vodičov na zmene a každý z nich si vybaví presne po tej svojej konkrétnej zákazke. Žiadna zákazka sa nestratí, žiadna zákazka sa nezmaže, žiadna zákazka sa neukradne, už nikdy žiadny chaos. Senset vám zavedie procesy a poriadok do vašej taxislužby. Vďaka tomu vy vybavíte až o 15 až 20% zákazok naviac, čo sa prejaví na zvýšení vašich tržieb. Pomáhame vám tradičným taxislužbám s rozdeľovaním telefonických objednávok a s objednávkami cez zákaznícku aplikáciu. To všetko bez viazanosti a bez akýchkoľvek provízií z objednávok.